Takže čaute ľudia, zdravím vás pri dnešnom videjku a ideme si zahrať Sport Heads Football. Dúfam, že mi to pôjde, lebo ak nie, tak toto asi rozmlátim. Boha. Dúfam, že sa vám videjko bude páčiť, ak hej, dajte like, ak nie, dajte koment, nie dislike, lebo to dopadne potom hneď zle. Sport Heads Football. Je to blbá hra, čiže nejaké hlavy sa tam kopú a tak, no. No, bude vás to nás to probaviť. Piče, kurva, však to si dal tento internet? To piče. Ja nechcem žiadny Bing. Ja chcem G. Nereaguje, no tak no a čo? Boha. Tak nereaguje, kurva! Piče! No však sa... Nereaguješ? Mám Windows 8 a nereaguješ? Do piče! Ja to môžem zvysoka jebať, akože... Piče. Poď ty kokot vyjebaný, kurva piče ukázaný. Boha, Internet Explorer Top Arma Comp nereaguje. Kurva, tak nereaguje, je mi to jedno, nech sa aj pojebe. Boha! Boha. Top Arma. Boha, piče, kurva. Objebte ma. Zajebte ma. Zajebte ma. Objebte ma. Objebte ma. Zajebte ma. Kurva, reklamy. Perfektne Windows Error. No a čo, tak sa pojeb! Viem, že je to podvod. Boha, vírus mi to nainštalujete. Piče. Kurva. Boha, dáme si, že go. Ty káva, si sa ideš fungovať? Piče. Boha, ešte caps lock sa mi zapol. Boha. Boha, kurva. Takže ľudia, ešte to neukončím, kým mi to nepôjde, lebo to tu rozjebem všetko. Bet 365, športové stretnutia. Boha. Chcem Internet Explorer. Je to taký dobrý, vyjebaný internet. Robili ho buzíci. Boha, však poď. Search the internet. Toto ak je internet. Top Arma, tak ja som svätý. Ja som nechcel nejakú zjetú armu. Ja chcem toto. Ľudia, asi budem končiť, lebo toto je dojebané. Takže čaute, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Čaute.